my sme mladé huženaté družstvo atletické, ktoré aj tréner nás tlačí v kuse ísť do doskoku a máme predispozície proste na doskoky a snažíme sa tam stále chodiť, lebo vieme, že to môže byť naša výhoda. Snažili sme sa, pripravovali sme sa aj na svít, aj do zónovej obrany. Konečne nám vyšla aj ten úsok do tej zónovej obrany, lebo sme sa v poslednom zápase trápili. Ale hrali sme na 100%, všetci chalani do toho dali všetko a výsledok sa dostavil. No verím, ten posledný kôš Ríšo nedal, ja som to doskočil, v poslednej sekunde som vystrelil, našťastie tam padlo. Ja som sa tu cítil dobre, fanúšikovia sú stále perfektní, čiže paráda. Po prvom polčase sme si mysleli, že to už máme v suchu. Ťahali sme na stovku, no ale v druhom polčase neviem, niečo sa zlomilo. Hrali sme zónovú obranu, ale nejak to nevychádzalo a hlavne tie doskoky boli veľmi zle z našej strany. To sa ukázalo aj v závere, keď sme po airbole sme nedokázali doskočiť loptu a rýchly kôž a bolo to. Možno na toho Grznára, keby sme nejak ho bránili nejak osobne alebo čo, alebo dosť sa potom rozohral. No ale čo už, no musíme, hlavne v tej obrane to je. A teraz musíme zamakať, máme teraz 3 vonku zápasy, takže bude to o to ťažšie. Vysporiadať sa s domácou prehrou a ísť ďalej.